Čo tam máte, myslíte? Maxi, čo tam máš od Santy? Počkaj. Čo si to dostal? No otvor to, otvor to. Maxi, čo ty máš? Mami, Santa mi dal Čo ty si chcel? Ti dal Santa? A čo si chcel? Počkaj, pozri mi, čo to je? Počkaj. Maxi, čo máš? Čo ti doniesol Santa? Maxi. Knižku. Ukáž mi. Wow. Ja chcel som toto. A ako sa to volá toto? Do stoláce. Toustovače? Áno.